čo treba tomu mestu najviac? Čo treba tomu mestu najviac? Je toho viacej. To, čo som povedal, životné prostredie, to znamená starostlivosť, v rozpočte vyčleniť relevantné prostriedky na starostlivosť o zeleň, o trávnaté plochy, o komunikácie, o chodníky, verejný poriadok a bezpečnosť, osvetlenie. To sú základné komunálne veci, alebo povinnosti, ktoré mesto musí konať. To znamená, budem si musieť zmapovať aj súčasný stav v rámci komunálu, to znamená samosprávne činnosti, ktoré mesto v zmysle zákona musí robiť. To sú tie základné veci. Samozrejme, dostatočne zabezpečiť prostriedky v rozpočte. Lebo vieme, teraz počúvame, že tam, viete, chodia skupiny, presúvajú peniaze z jednej kapitoly do druhej. Čiže chcel by som, ak sa to podarí, neviem teraz to povedať, zabezpečiť, aby sa nepresúvali v rozpočtových kapitolách mesta a rozpočtu mesta prostriedky. Aby keď niečo sa schváli, nemáme urobený rozpočet. Včera na zastupiteľstve sme neschválili rozpočet, čiže ideme do rozpočtového provizória. Na jednej strane možno dobré, na druhej strane uvidíme, čo tam bude. Mesto nesmie hospodáriť tak, a to je to najdôležitejšie, aby sme boli deficitní. Mesto musí tak hospodáriť so všetkými finančnými prostriedkami, aby ten rozpočet bol minimálne vyrovnaný. Lebo ako náhle chytí mestský rozpočet každoročný deficit, to je otázka, kedy to mesto padne na kolená, respektíve bude musieť zobrať ďalšie úvery. A úver, to nie je dobrá, toto som už zažil. Zažil som za predchádzajúce obdobia, keď mesto bolo v exekúcii, mali sme veľmi ťažkú situáciu, boli veľmi vysoká zadlženosť, úverová zaťaženosť. Myslím si, že v súčasnom období sa nám trošku stabilizuje táto úverová zaťaženosť, čo je veľmi dobré. Takže ak ja budem chcieť ako primátor mesta niektoré veci robiť, ktoré sú odvislé od finančných prostriedkov, musíme vedieť, ako sme na to s financiami. Takže to je ďalšia otázka. A čo sa týka nadstavby, ďalšieho rozvoja mesta, no my musíme zastabilizovať to mesto. Samozrejme sú tu niektoré problémové veci. Mestská hromadná doprava a príspevok, ktorú dávame, prevádzka krytej plavárne, zimný štadión a ďalšie niektoré prostriedky, ktoré sú dosť veľké, značné, istým spôsobom nepomere z rozpočtu dávané do príspevkových organizácií mesta. A keď som hovoril o príspevkových organizáciách mesta, tam nás čakajú veľmi zásadné zmeny. Riadenie týchto organizácií, áno. Nie je mojou predstavou, aby vo výkonných orgánoch boli poslanci. Musia tam byť odborníci. Poslancom prináleží kontrola mestského majetku. To znamená dozorná rada. Prípadne iný kontrolný orgán, ak tam je. Teraz vám to neviem presne povedať. Čiže v kontrolných orgánoch áno. Aj to podľa odbornosti a nie podľa politického nejakého nominácie. Ja som o tom presvedčený, že nájdem spolureč s poslancami, aj zástupcami politických strán a budeme sa môcť vyvarovať tých chýb, ktoré sa za toto predchádzajúce obdobie primátora pána Gogolu stali.